a teraz aj s Matusakom. A ideme 2v2 rivals normálne, keďže rankedy upravili, že sa môžu až od levelu 100. Tak daj mi party. A môžeš to pustiť. Dúfam, že ste už videli včerajšie videjko, ak nie, tak sa tam chodte pozrieť. A do popisku vám dám môj Discord server, kde sa môžete pripojiť. Asi dáme klasiku arénu, keďže to je také najlepšie. A túto typek má najhorší level, aký môže mať. 6-7. Debilina. Hrozná. Strašne mi to seká. Túto typka hrá RPGčko. Mám. Zomrel som a neviem, ako to budete vy vidieť, ale mne to strašne seká, lebo mám 100 minút a v nej je United Kingdom, teda vo Veľkej Británii a neviem prečo. Áno, Matusako, poď, ešte. Daj. A ak chcete niekedy aj videjka z Minecraftu, tak sem dajte aspoň 5 lajkov. A ak chcete vyhrať, ak chcete, aby sme vyhrávali, naďalej, tak napíšte do komentárov ste bosovia. Matusako teraz pravdu povediac trochu poťahal, ale ja teraz robím takú jednu taktiku, ktorú nebudú čakať. A teraz som obidve zabil ja. Štyri. On hra shotgunu. Ona má mečky. Nie. Typka ma zabila, strašne mi to seká. Áno, Matusako. Takže, prvá hra výherná, 5-0. Ja 4 killy, Matusako 6. Dajme ešte jednu. Alebo dve. Ešte uvidíme, ak prehráme, dáme potom ešte jednu. Ak vyhráme, dáme potom, tak to možno bude stačiť. A Matusako nám tu pustil Rivals RNG. Takže uvidíme, ako to dopadne. Dúfam, že nám tam popadajú dobré zbrane. Dúfam, že každému aspoň raz padne Glass Cannon. Ak neviete, čo je to,
Ja si myslím, že viete. Tak to je tajná zbraň, s ktorou keď trafíte, tak dá na jeden hit. Hoci ako keď trafíte. Arena. Dobre, typci súhlasia, takže bude arena. RNG najhoršia vec. Hlavne keď mám plamenomet, ale seká mi to. Jak? Strašne mi to seká. Strašne mi to seká. No, oni majú žirafu a my to majú. Ale ja by som ich dal na tú saku, ale mi to strašne seká. On mal glaskanú. Je to seká. Je to seká. To sa nedá. Jeden dosť. Aha, mŕtvý. Matúša sa musí poťahať. On má miniganu. Ešte takto. On má minigun a počujem nožík. To bolo riskantné. Si ja si zatočím, lebo podľa mňa má tiež málo. Ja som teraz bol radšej ticho, chvíľku, aby som nevyrušoval Matúšaka. Nech sa môže lepšie sústrediť. Bohužiaľ ma zabili a prehrávame 4-0. Ale čo mám robiť, keď mám 70 ping? Určite by sme zarobil asi. No tak ja som debil. To strašne seká. Áno, Matúšako. Je to strašne, ale že strašne seká. No tak som mŕtvý. Zamrazil som sa, ale aj týpka som zamrazil.
Prehrali sme